Ahoj, dnes by som vám chcel predstaviť kreslo RVX Large Camo. Pohodlné a štýlové kreslo s vysokou opierkou chrbta a komfortnými polstrovanými opierkami rúk. Plne polohovateľné kreslo s anatomicky tvarovaným poťahom. Stredová časť kresla s termoizolačnou vrstvou je z príjemného fleece poťahu s vysokou hrejivosťou. Tuhosť poťahu je ľubovoľne nastaviteľná pomocou inteligentného systému šnúrovania na spodnej strane kresla. Lakťové opierky, ktoré sú osadené fleeceovými návlekmi, robia túto stoličku ideálnym partnerom pre dlhodobejší pobyt v prírode. 4 výškovo nastaviteľné nohy sú osadené veľkými patičkami proti zaboreniu kresla do blata. Napriek pevnej a odolnej konštrukcii kreslo váži len 6,6 kg a nosnosť kresla je 150 kg. Transportné rozmery 80 na 70 cm vám uľahčia transport tohto kráľovského kresla. Toto kreslo je naozaj pohodlné, sám ho používam na svojich výpravách a preto vám ho môžem v kľude odporučiť. Majte sa pekne.